U mojho nového videa a sme späť v FC Mobile. Je to stále Ragnarok After Iceberg promo, takže ak mám našetrené také gemy, tak by sme si možno aj dačo zahrali a dačo kúpili. Urobím takú challenge, že budem mať plný tým bronzákov a odvtedy čo mi všetko popadá alebo si nakúpim, tak proste budem mať vo svojom týme. Sice ja už mám tým dosť dobrý, ale proste, aby to bolo trošku viac zaujímavé, robíme takú challenge, takže rád by som konečne bol, keby sa mi zapojila tá FC Mobile. No, hej, FC Mobile, preber sa. Jaj. Dneska je taký pekný deň tu u nás. Som celkom zvedavý, čo tu bude v tejto FC Mobile, keď vonka je pekne a FC Mobile je ako perdo. Žiadne gemy na začiatok, možno trochu. A máme 500 gemov. To je málo. Toto je môj tým, áno, ja som už túto presne challenge robil, takže on trošku vylepšený, ale ja si ho zase nahádžem späť, takže bude celkom hnusný. A mohol by som si urobiť takú vec, že by som, prosím vás, povolite mi si dať jedného hráča pod 101 rating do základu? Dúfam, že áno. A ak nie, tak mi napíšte do komentárov. Ja si ho pre budúce video pokračovanie tejto série zmažem. Tak ja by som si tam dal Landeza na RM-ko, 97 rating. Viem, že som si mohol dať môjho najlepšieho pod 101 rating, to je môj stoper, ale stopera nepotrebujem aktuálne v tejto chvíli, takže môžeme tu nagoviť jeden exchange 80 až 98 balíček a padne nám tam 84 Bilgutko 100, 80 Zlalobotka, slovenský brat a Sias. Super. Taký balíček by som si rád tiež nabiedol a nenabiednem si. Super. 102 plus, tiež nie. 106 plus, tiež nie. 106 plus, nemám na neho. 107 tento plus. To je proste napred. Ja mám dosť napred hráčov. 107 plus. Aha, rozumiem. A ten 104, aha. Jaj! Tak pozrieme sem, či na takého nemáme. Maradona. A troch? Tá puška, Šanarod. No takže nič. Super. Tak tiež nič nemám čo robiť. Tak ideme do extra timeu, kde sú také špeciálne player picky za 250 gemov. A je to 90 dačo až 111. Takže môže nám tam padnúť buď búchačka, alebo nie. Áno, 95 až 111. Môžeme si ho otvoriť dvakrát, takže otváram prvý raz. A je tam 3,99, takže ja radšej zoberiem Lakazetteho na hrodu toku. Je to Totino Mini, takže nie je veľmi dobre. A ešte niečo, prosím, nad 100 rating. Mila EA. Zoberieme Bongoma. Tiež Totino Mini. Ja neviem, čo mám dnes s tými Totino Mini. A ideme si ich vyzdvihnúť. Tak. Že už ich tu máme, ešte nie v mojom týmiku, ale za chvíľu budú, takže tu dáme swap. Overall nie, edit time, na rode dáme Lakazetteho.
A na stopera horšieho dáme môjho obľúbenca Brogoma. Ďakujem. Na CAM-ko dáme Stanislava Lobotku. A do brány dáme Diogo Costa. A ešte máme 78 na stopera, čo nám tiež pomôže. A ten Lokier, toho by som dal sem namiesto Koplina. Takže možno by mi aj dačo. Aj ešte mohlo dačo padnúť, lebo toto je strašná slabota. Máme 82 rated tým a nie je vôbec dobrý, aby som pravdu povedal. Ideme si zahrať jeden hit to hit, takže možno vyhráme, možno prehráme, no. Vyskúšame. Som v lige Pro IV, takže Pro 4. Ja takéto zápasy nehrávam, ja skôr idem iba po balíčkach a po dobrých hráčoch a mám proti sebe veľkého nadúpanca. Ajajaj, toto sa mi nepáči, nie. No tak toto je môj tím, je strašný. A toto je jeho tím. Pulsou si. A ja chcem. Dobre, takže Lobotka, Nandes, že by vo svojom debite dal gól. Nie, Nandes. Pojďte objel Stasína, ale Stasín nás vytukol. Kakáčko. Uteká, Felani, nám uteká Antunes, nie, Nandes. Lokier, všetci, áno, Bonjomo, si najlepší stoper, až po Bastonín. V tejto dobe, čo ešte hrajú, môj najobľúbenejší Maldini so Sergiom Ramosom. Artunes, Lobotka, Arango.